Na najvyššie hory sveta vystúpite ani nie za štvrť hodinu. Budete sa síce cítiť, ako by ste do seba naliali zo pár pohárikov, no nemusíte vytiahnuť späty zo Slovenska. Zdá sa vám to nemožné? Na vlastnej koži sme si to vyskúšali. Byť doma na Slovensku v Topolčanoch a zároveň sa cítiť ako na vrcholcoch Alp či Himaláji. Zanietený jaskyniar a turista vybudoval v záhrade vlastnú hypobarickú komoru. Otvor do hypobarickej komory pripomína vchod do ponorky. V podzemí behom pár minút vystúpite o niekoľko tisíc metrov na najvyššie hory sveta. Že to ako keby ste išli na Mount Everest teraz. Ak by som chcel, mohol by som si ho nasimulovať. Ja zapojím odsávanie vzduchu a začneme postupne stúpať. Treba preglgať, lebo sme ako v lietadle, ten tak kleka sa. Ideme rýchlosťou asi 600 metrov za minútu. Už sme niekde nad okolitými kopcami. Do 5 minút sa dostaneme niekde nad Mont Blanc. V stiesnenej podzemnej izbe v tvare kocky ležíte či sedíte a pritom stúpate hore. Alpskú horu sme zdolali za neuveriteľných 12 minút. V miestnosti sú spartanské podmienky, takýto záchod a jednoduchá posteľ. Z tejto komory sa neustále odčerpáva vzduch a neustále do nej prichádza. Čiže keď čerpám veľa a púšťam vzduchu málo dovnútra, tak sa tu ustali veľmi riedky nízky tlak. Takmer žiaden horolezec sa kvôli tomu v realite nevyhne výškovej chorobe. Komora ich môže vytrénovať, aby ich v kopcoch netrápili bolesti hlavy, zvracanie či halucinácie. Toto má pomôcť tým výškovým horolezcom, aby v predstihu odtrpel si nejaké veci doma, dostane sa rýchlo niekam a tam môže trénovať, prispôsobovať ten organizmus. V komore musia byť horolezci niekoľko hodín až dní. Pobyt v podzemí býva z času na čas aj zábavný. Pri rýchlom stúpaní do výšok sa človek môže cítiť, ako by bol opitý. Napríklad nemôže utišiť smiech. Jednoducho ma svalstvo prestalo poslúchať. Topolčian, Monika Koleková, televízia Markíza. Treba tam ísť na zlepšenie nálady. Veľmi dobré.